Vítame vás u ďalšieho videa z Minecraftu, ja som Flipper 450 a som tu s Dostalosom. Čaute. Za kameru sme postavili nejaké iné veci, lebo by sa to chcel stavať cez kameru, treba byť dosť dlho. Určite by vás to ani nebavilo. Hovorí nám tu strom, môže asi dohorel aj. Spravili sme si brnko. Tu vám ukážem vám, čo sme tam spravili. To sme spravili na kopanie. Práve teraz sme to robili pre natášaním ešte. Dokopali sme sa do veľkej jaskyne, ale ešte nám treba svetla, lampáž. Lampáš by sme mali mať 65? 64 4 a 10. a 10 ešte. To je v pohode. Dobre si ich 30. To musí stačiť. A ideme niečo, nejaké kamene, či kamene uhlie, železo. Mohlo by sa povedať nejaké zlato, alebo Diamanty. diamant nejaký, no. Bude nám dosť dlho trvať, ale máme pôvodníku. Pôvodníkový video to bude maximálne 40 minút, viac nie. Tu je voľaké uhlie. Ešte aj železo tu je vedľa hneď. Aj tu je ďalšie. Fajne. Uhlie máme. Tu je železo. Dosť veľa celkom o tu je. Ešte tam je. Tu už končí. Tu by ešte mohlo byť, no. Tu je. Ešte aj tu je. Aj tu. Ešte tu som ho niekde videl. Keď som dole prišiel, tu bolo. Tak. Budem sa vrátiť späť. Dám to do PC. Do šporáku. Do šporáku. Každý to volá inak. Tu by mal byť skaly ešte, no jasné. Kámen. Kámen zde. Teď božíme sem. Na ktorú stranu ideme? Napravo či naľavo? Skúšame sa najprv. To by mohlo byť tiež niečo, ale no. Pochybujem. Nič. Prázdne. Skúšame druhú stranu, ak nie, tak poďme touto kopať. Zombík. A to vyzerá zombík. Bez ruky. Ani oči nevidno. Ale zabijeme ho, to je hlavné. Máme XP, skažené meso. Kde to by sme? Aha. Čo je tam dole? To koľko ich tu je? Aha. Tu bude asi niekde spawn, nie? No, určite aj. Jaj. Koľko ich tu je? Srendaj, určite nepôjdu po tebe. Pomoc. A kurva. Nemá ani trafiť. Jav. Zomriem, nerob. Joj. Ide za tebou. Aj keby. Ja to tam nejako spravím. Písek, ne? Nemáme už drevo. Nejde.
vyspím sa. Nedá sa spať iba vnútri. Jesť mi treba nejaké. Pečené kotleta. On dáje. Z prasiacka. Fajná. Poď teraz, poď. Kde si? A tam je. Dostaneme aj kožené brnko. Možno. Možno. Aha, on je priateľský. Uhlie. Ešte tu bol jeden, nie? Železo. Zbela železa celkom. Jau. Au. To bolí. Nerob. Tu ako veľa železa tu je, nie? Ďalšia jaskyňa, hej? A tu bude čo dobré. Creeper, kurva. Už je po veciach. Aspoň nám začo vyťažil. Dobre, tak mi vyťaží pomaly. Fajne. Koľko veľa uhlia. Sám hodí aspoň na fakle. A do sporáku. Aj tam. Tam je plyn. Máme plynový sporák. Tak nám dojde krumpač. Krumpač. Sa mi to nechce ani kopať. Čo tu bolo? No, tam nejdeme. Všetko máme niečo. Nejaké tie kúsky. Poďme zobrať nejaké to zlato, čo sme našli. Aspoň sa vyexpíme, kým to zoberieme všetko. Prekopáte sa späť originál. Zlata tu asi nebude veľa, si myslím. Pár kúskov tu je. Lepšie ako nič. To je asi všechno. Ešte tu je dačo. Iron. Málo v tom páči, neviem, či to vystačí akorát na toto. No ešte. Vydržalo. Ideme pozrieť, čo netopier. To vyzerá ako krysa. Ale že to nemôžem zratiť. Bez kompáča ďaleko neujdem. Ideme späť. Ne? Tu je tiež dačo. Tu je dačo. Ideme hore, ale neviem odkiaľ. Sme prišli? Hej. Niekto odniesť tropy. Ale čo bolo v tej trúhle, čo sme skopali teraz?
Mňa možno bude trošku zle Diamantov počuť. 6, 8, husto. Mňa možno bude trošku zle počuť, lebo mám piesok v nose. Prerábame jadro Stargate, tak. Piesok, viete ako všetko. Betón, cement. 8 diamantov husto. Dajme si krompáč. Ale treba nám drevo. Diamantový. Děláme sekeru, tu je. To sa mi niekedy stalo, že si našli takto v dule diamanty. Napíšte mi pod video. Pekná posteľ, nie? Som ešte neukázala som. Ukazoval, ty si spať aj. Tak, ukazoval. Viete, to nám musíte odpustiť, my sme dvaja starí sklerotici. My si už nepamätáme nič, my sme opotrebovaní deskovia. Na nás musíte pomaly. Už to je? Máš aj pazúrik? Asi mal by tam byť asi 2, 1, 3. Kremeň. Nie pazúrik. Pazúrik. Kremeň. Ideme dál. To si urobme kresadlo, nie? A na čo nám bude ešte teraz? Kam ideme? Ideme tých dúl pozrieť? No poďme. Môžeme aj spawner. Teda neviem, či tam bude jeden spawner. Treba by nejaký tento kamenek. Má. To bude pavúči. Pavúči spawner, to niekde bude, musí dať nejaký zlatý kusok. Tak. Nevadí. Veľa uhlia, už netreba uhlie. To budeme všetko ťažiť poza kameru, sa nepáči ťažiť teraz. Čo tu je? Trúla ďalšia. Černej, lápis, chleb, Dobre. Je tu veľa pavúkov. Čo bolo? Voda. Došli nám práve v tejto chvíli lampáže. Nemáme v inventári? Už ja poďme hľadať. A drevo nemáme? Máme. Uhlie máme, drevo máme. Ešte nám treba drevo. Tu máme aj spawner, to je ako hľadať spawner v celej mape.
teraz tých svetiel. To tu nemáme, tam je tam vlak. Ako sa mi to laguje, ale iba keď natáčame naše, nie? Ak by ste chceli multiplayer, tak potom napíšte, niekedy spravíme. Aj multiplayer, len teraz hrávame single player, nech si zvykneme. Ale laguje to, lebo natáčam. Malý počítač, treba kúpiť lepšiu rámku a bude dobré. A ako sa dostanem domov? Keď nemá ani sám, kde som. Urobíme si obsidian, nie? Nemáme kybliky? Nemáme ani jeden kyblik. Teraz sa Musíme... musíme dostať domov. Má za super zvuky. Best. To ešte všetko môže ten lak. Ty skôr slyšíme tie zvuky, tak moc hlasné. Tady auto, sa dostaneme vonka. Prečo tak robia tie zvuky? Za čo to môžem? Prečo mi ide kopať? To musíš vykopať černým. Nie krompáčom, ale... lopátkou, nie? Asi je, no. Ale to len takto, no, keď to nie je inak. Nekop. Najskôr vyjdi von. A ako mám odtiaľ to výsť von? Neviem, odkiaľ som prišiel. Vidno svetlo na konci tunela. To je dobré znamenie. Tu je to slepé. Tu sme asi už boli, si myslím, keď tu je aj svetlo. To je láva. Tu sme ešte neboli. Takejto prdeli som nebol dlho. Ne, tam ísť. Dostali sme sa do ošemetnej situácie. Stratený sám v divočine. Sám doma dva. Tam je tiež veľké svetlo. Vyzerá ako od lampášu. Asi nie. A tu sme boli, no, tu sme boli. A tam je lampášik. Tu sme boli už. Pri vode sme, išli sme k vode, nešli sme tam. Takže sem. Dúfam, že sa ešte vonku. Tu sme išli, no. Menšie lagy, lebo sme podzemí. Podzem gang, bank, oh. Je. Máme kamaráta. Nech sa tu na... Skeletona. Tu sme asi... Ne, Tu sme Slenderman. boli. A tu je zombík. Tu je kúsok viacej. Čakaj, koľko. Tu sme boli tiež. Kde som? Jau, Tam choď. jau. Čakaj. Tu sme boli tiež. Ale sme išli sem, ja neviem teraz vôbec asi kde sme, lebo sme zase stratil. Chvíľko počkáme. Dobre. Nie, ešte nebehám dookola. Sa zlákuješ, to už asi nejaký debil. Tu sme asi neboli. Škoda, že sa tu nedá čítovať. Tu sme boli. Tu sme asi tiež boli. Toto mi dačo už hovorí. Že To je creeper, kurva.
Neviem, že mi buď. Seklo mi to. Menší drop. A to musíme zabiť na pustný prach. Dobre, to je vonka. Slávnostný potlesk. Dostali sme sa z nášho blúdiska podzemného. A ideme naspäť do nášho prekrásneho domčeku. Na plynový sporák. Máme 69 tohto už. Uhlia máme dosť. 48. Na budúci deň by sme mohli urobiť druhé poschodie v dome, čiže sklad, alebo to spravíme mimo videa. Skorej mimo asi. To zbytočne bude dlho trvať. Napíšte, ako vy chcete, mi to jedno. Ak sa na to vôbec niekto kúkne, lebo minulé to nebolo nič moc. No, 12 zadnutí plus 9 celkom dobré na začiatok. Nie je to najlepšie, ale tak celkom dobré. Tie zvuky idú na nervy. Mohol som to vypnúť? Sa stáva Stále tie zvuky. starším ľuďom. Alebo to potichu, no tak. To seká tu na, keď to natáčam. Keď natáčam, ani to nesekne. Nechápem prečo. Kto má záujem strieľať z revolvera, tak nemusíte. Takto to počuť, keď z neho vystrelíte. Presne tak. Viem to, skúšal som. Sedovku asi zničíme. Sekundu. Asi aj lampu zničíme. Aj, A láva. ide tu láva. Na to zdávajte bacha. Vlastná skúsenosť. Dajme tam kameň. Zde. Ak by vás zaujímalo, z ktorého je to filmu, tak je to film RRR. RRR. Pozrite si, je to veľmi dobrý film. Dáme vám naň možno aj link do popisu. Asi nie. Nebuďte len, nájdete si ho sami. Presne. Padol som. Už to vyzerá lepšie, nie? No, veľa. A tie Stonebrigy vyzerajú epicky. Nevadí. Som rýchly. Dobre, to je ešte tu na. Stačí zatiaľ. Vyzerá už ako tak. Celkom OK a cool. Odložíme tu na veci, toto nie. Dáme sem. Máme peknú zasneženú krajinku. Ako vždycky. Chcel by si to pozerať vyššie, kde máme nejakú hejdu. No nejdu nám treba. Kde je hejda? Čiby nám treba. A línu nám treba. A ideme po vodu. Aj vodu nám treba. Tak najskôr vyjej lávu. Vylejem, ale neviem ešte kam. Urob si dieru hoci kde do zeme. A budeme si robiť oné. No. Zase hľadať vodu. Vodu hľadáme kvôli obsidiánu. Aby sme mali port do Idem si endu. nabrať. Prečo mi nie nabrá voda? Dobre, nabral som.
vylejem. Som vám bližšie, ani si ťa budem behať. Prečo? Musí naberať zo zdroja. To je dosť na houby. Máme obsidian 1. Ešte nám ich treba ďalších 7. Ak sme poza kamerou, to bude dlho trvať. Videli ste, ak sa to robí obsidian. Zmiešate lávu s vodou a máte obsidian. Ak by ste náhodou nevedeli.Razím sem. Tu si spravím takto potôčik a toto musím odstrániť a streťal to všetko. Pozrám lopatku, bude to rýchlejšie. Aj gule. Gule mám aj ja. Vajca. Toľko gul ste ešte nevideli, však no. Možno na budúce urobíme ten sklad, alebo pôjdeme na lov sliepok, aby sme mohli mať slepačiu farmu. Teraz postavím vežičku. Z ktorej som akurát práve teraz padol. Rebrík si vám postavím. Zatiaľ budeme skákať do vody. Aby som náhodou videl, ako to pekne vyzerá z vrchu. Krásny štvorcový dom. Kúsok nižšie. To bolo lepšie vidieť. Square house. A teraz sa tam trafím. Vlad. Vlad Vaťová, korona. Daj si tam lampáše. Čo to stačí? Spravíme lov na sliepku, či na prasa. So snehovými gulami. Dajme tomu. Neutíšeš ma, neboj sa. Všetci moje. Toto je battle. Ono je po mne. Piggy versus Flipper. To asi pomohlo. To je Hoggy. Hoggy ho zabijem. Tu je Hoggy, poď sem. Nemyslí to vážne. Nesmrteľný Hoggy. No. Skúšame hodiť gulovú snehu do lávy, čo dostane sa? Gulovú snehu. Snehovú gulu. Či gulovú snehu, vyberte si, máš na výber. Koľko natáčame približne, neviem. Začetniť, koľko natáčame. No, to už bude za chvíľu koniec. Idem sa rozlúčiť s vami. Čo tu mám? Ja tu do začiatočné kopanie. Ešte spravím rebrík, aby nebolo. Ako sa dá rebrík? Ako sa dá rebrík? Z paličiek, tam máš paličky. 62 paličiek. Tyčiek. Paliček, tyčiek. Takhle, takhle. Všetko dve. A jedna, to by mohlo stačiť. 18 rebríkov, no. Neviem, či vystačí. Dáme každý druhý. Bude rebrík. Ten rebrík vyzerá pekne celkom. Ešte mi je dva ostatné. Dal som ich všade? Všade. Ešte dám aj sem. Tak nie, sem. Som mŕtvý. No, aspoň nám nejaké veci vyhodilo.
Nech sa rejnie. Čo také zmizlo? Asi diamantový nož, či tento klopač. Kurva, to je dosť na prd. Keď A ešte máme ešte. zmizne diamantový krompáč. Ešte by som To poňal. fakt. Nemôžeš, hore ti. Môžem rozobrať si. No. No. Tu má bol strom kedysi. Ale tá lava spravila svoje veci na ňom. Spávaj. Ja sa uhlasím, aha. Ja to stíham. Môžeš steskať niekomu. Sarkastický potlesk. Dobre, no tak končíme. Tak majte sa, lúčim sa s vami ja, Flipper 450 a... Zostalos. Čaute, čaute.